Ahojte, vítam vás v ďalšej časti videa Pýtajte sa, ja odpoviem. Dnes by sme si odpovedali na ďalšie otázky, ktoré ste smerovali buď na mňa, alebo na portál Easelabs. Tak poďme sa na to pozrieť, čo ste sa pýtali. Vymenuj prosím ťa 5-6 vecí, ktoré odlišujú top bikini fitnessku od tých priemerných. Podľa mňa sú všetky bikini fitnessky úžasné a naozaj neviem, podľa akých kritérií rozhodcovia vedia vybrať tie, ktoré postúpia do finále a následne medailistky. Samozrejme, všetky bikini fitnessky vyzerajú skvele. Rozhodcovia to majú naozaj ťažké, pretože keď sa postaví na pódium niekedy 30-40 dievčat a dať im teda to umiestnenie spravodlivo od prvého až po to 40. miesto nie je naozaj ľahké. Na to máme vlastne prvé kolo, to je semifinále, kde sa rieši symetria postavy. Tam v podstate rozhoduje veľmi pózovanie, takisto proporčnosť, genetika a už následné osvalenie, teda pretekárky a pripravenosť na daný pretek. Myslím si, že základ je teda vedieť skvele pózovať. Vedieť odpózovať to, ako sme pripravené, pretože každá súťaž, alebo na každej súťaži sa môžeme prezentovať trošku inou formou. Každá poznáme svoje slabiny, každá poznáme svoje silné stránky, takže to pózovanie dokáže veľa ovplyvniť. Takisto je veľmi dôležité líčenie, farba, teda náter a pokožka, úprava, plavky. Keď máme dobrý strih, vieme si veľa pomôcť, takisto veľa uškodiť zlým strihom. Dôležité je mať krásny účes, teda všetko musí tak ladiť. Ja vravím vždy, že bikinárka musí byť krásna ako celok, teda musíte na nej nájsť čo najmenej rušivých elementov a to myslím si, že teda odčlenuje alebo to oddeluje túto bikini fitnessku od tej takej priemernejšej. No a tá top 6 teda sa vyberá z tých prvých a druhých vyvolávaní podľa symetrie a podľa tej celkovej proporčnosti tela a už vo finále samozrejme si rozhodcovia všimajú ďalšie veci, ako je napríklad prezentácia, ktorá dokáže veľa ukázať. Tam vlastne dievča odprezentuje všetko to, čo si nacvičilo doma, dokáže takisto odprezentovať svoje silné stránky, dokáže zaujať svojou ženskosťou a všetkým, takže to je veľmi dôležité a už potom ten rozhodca teda vidí následne tú šestku pokope a vyberie vždy teda umiestnenie za radom. A samozrejme tá prezentácia veľa ukáže aj napríklad chôdza a také veci, takže vždy si to treba všetko nacvičiť a ísť pripravený, pretože každý detail rozhoduje o tom, že aké miesto získame na tých súťažiach. Máš za sebou viacero úspechov na súťažiach v dvoch federáciách. Ktorá súťaž ti priniesla najväčšie sklamanie a prečo? Pre mňa najťažšia súťaž bola prvá súťaž prvá súťaž jesenej sezóny v minulom roku. Bola to Olympia Amatér v Prahe. V podstate svojím prílišným snažením som si odpalila svalovú hmotu, nastúpila som na pódium príliš subtilná. Bola to ženská kategória a teda medzi pretekárkami, ktorými som vlastne bola porovnávaná, som pôsobila strašne, strašne subtilne. Získala som vlastne 11. miesto. Poučila som sa, pretože som príliš tlačila tak na pílu a tak som chcela sa pripraviť perfektne, až som to úplne prepálila a tuším, na pódiu som mala asi 47 alebo 48 kg, čo bolo naozaj málo. Takže na svet, čo bola vlastne posledná súťaž, ktorú som teda vyhrala v minulej sezóne, som sa pripravila úplne inak. Išla som plnšia, gulatejšia a myslím si, že je to úplne niečo neporovnateľné, čo sa týka samozrejme aj výsledku, ale aj tej formy odprezentovanej na pódiu. Ďalšia otázka. Osobne si myslím, že porovnávať výkonnosť súčasných bikini fitnessiek s bikini fitnesskami spred 3-4 rokov je nezmysel. Súčasné bikini fitnessky sú výrazne ďalej ako tie, ktoré súťažili v roku 2011 či 2012. Tvoj názor je aký? Môj názor sa stotožňuje teda s týmto. Táto kategória sa veľmi posunula. Keď prišla, alebo keď vyšla, nikto nevedel teda, akým smerom sa bude uberať. Dievčatá teda nastupovali na tieto súťaže. Neboli tak ucelené tie pravidlá. Takisto tá forma pretekárok bola úplne iná. Ale myslím si, že sa to vyvíja postupne.
určite sa mi páči, akým smerom to ide. A teda samozrejme nedá sa to porovnávať. Samozrejme na prvých súťažiach bolo tých dievčat strašne maličko. Momentálne máme na svete 6 výškových kategórií. V Budapešti, čo boli vlastne majstrovstvá sveta minulý rok, štartovalo v každej kategórii 35 až 40 dievčat, čo je neskutočné. Takže naozaj to ide dopredu a myslím si, že každým rokom to bude výrazne teda stúpať. A je to skvelé, pretože tá konkurencia posúva každého ďalej a je to aj určite istá forma motivácie, keďže musíme napredovať a stále sa snažiť buď udržať, alebo teda dostať sa na ten vrchol. Fandím kategórii fitness bikini, ale úprimne povedané, spôsob fotoprezentácie mnohých tvojich kolegyň je už často ďaleko za hranicou dobrého vkusu. Čo ty si ešte schopná v tomto smere akceptovať a čo už je príliš? Možno som ja príliš puritánska. Myslím si, že prezentácia na sociálnych sieťach alebo podobne je vec osobná. Každý sa prezentuje tak, ako to uzná za vhodné. Samozrejme sú veci, ktoré sú vhodné, ktoré nie sú vhodné alebo ktoré dokážu veľa ľudí pobúriť. Niektorých ľudí dokáže pobúriť fotka napríklad v podprsenke, čo je na cvičenie, a v kraťasoch. Niekoho to nepobúri, niekto povie, že je to super, takže je to určite vec názoru. Pre mňa je taká hranica asi to spodné prádlo. Cvičím teda 4 roky, pracujem na tom svojom tele a myslím si, že keď sa odfotím v spodnom prádle, v plavkách, či už letných alebo súťažných, neukážem nič viac, ako ukážu baby bežne na kúpaliskách, takže myslím si, že to je ešte akceptovateľné. Aká je podľa teba ideálna bikini fitnesska? Existuje vôbec taká, o ktorej by si bez váhania povedala, ona je naozaj dokonalá? Zdôvodni prosím ťa svoj názor. Ďakujem. Tak už som to teda povedala viackrát. Pre mňa najzaujímavejšie bikini fitnessky sú Ashley Kedvosser a Janet Liang. Zdôvodnenie, tak už to sa budem znova opakovať. Majú krásnu postavu, symetrickú, majú nádherné nohy, nádherný zadok, nádhernú tvár, vlasy. Spôsob, akým chodia po pódiu, alebo spôsob, akým sa prezentujú, zaujali ma takmer všetkým. Sú to naozaj krásne ženy, ktoré vlastne spojili tú svoju krásu so športom a sú úspešné. Takže pre mňa sú to určite najzaujímavejšie baby a možno nie sú dokonalé, pretože dokonalosť podľa mňa nie je nejako formulovaná do nejakej hmotnej veci alebo osoby, ale sú určite krásne. Sledujem ťa na Facebooku a podľa počtu fanúšikov si jasne naša najlepšia bikini fitnesska. Dokonca si lepšia ako Sabina Pleváková, ktorá však súťaží podstatne dlhšie ako ty. Pomáha ti tvoja sledovanosť aj pri získavaní lepších sponzorských kontraktov? Moja sledovanosť mi určite pomáha v získavaní ďalších spoluprácí, ale momentálne mám exkluzívnu zmluvu s Nebiou, takže je to môj výhradný sponzor, s ktorým spolupracujem. A teda určite je to lepšie, pretože ten športovec sa musí v dnešnej dobe určite aj nejako prezentovať, ale nie je to podmienené len tým. Určite sú za tým aj výsledky. Musíte daného sponzora alebo partnera, ktorého máte, osloviť, či už ako osoba, alebo aj ako športovec. Takže je to určite plus, ale nie je to všetko. Mnohé bikini fitnessky neúsporne hľadajú sponzorov. Môžeš prezradiť, ako sa tebe podarilo presvedčiť spoločnosti Extrifit a Nebia, aby ťa podporovali? Tak tieto spoločnosti sme oslovili a teda po nejakej debate alebo rozhovore sa rozhodli dať mi teda tú prvú šancu a pomôcť mi teda v mojej ceste za nejakými športovými úspechmi alebo v napredovaní. Podarilo sa mi ich presvedčiť tak, že už som teda nejaké tie výsledky mala, nejakú tú prezentáciu, či už na sociálnych sieťach alebo v svojom okolí seba a tak ďalej som sa už snažila robiť. Určite nikto vám nedá len tak podmienky ideálne na to, aby ste vy ukázali, že teda na to máte. Ono najprv treba vždy ísť tou svojou cestou, treba sa sústrediť na to, čo chcete dosiahnuť, a
postupne vám ľudia pomôžu, pretože budú vidieť minimálne to vaše snaženie. Možno po snažení prídu nejaké úspechy a každý vás bude chcieť nejako podporiť, motivovať, takže základ je nechcieť sponzora preto, aby sme mali úspechy, ale chcieť úspechy a tí sponzori prídu sami určite. Ďakujem vám za pozornosť. Pokiaľ budete mať ďalšie otázky, znova ich smerujte buď na mňa alebo na EaseLabs. Rada vám odpoviem a uvidíme sa v ďalšej sérii otázok a odpovedí. Ahojte!